Čím som starší, tým viac si uvedomujem, že asi to najcennejšie, čo máme na svete a čo každý z nás má a chce si to zachovať, je naše zdravie. Ja som zatiaľ nemal problémy s poisťovňou, ale keby som mal, tak urobím určite to, čo každý rozumný človek. Jednoducho zmením poisťovňu. Obmedzovanie voľby tej poisťovne mi silno pripomína staré časy. Kedy si mi vyberali druhy, čo som mohol spievať a čo som nemohol. A keď to tu padlo, keď sa to tu celé politicky zmenilo, tak som sa veľmi potešil, že napríklad môžem cestovať a môžem si vyberať krajinu, do ktorej pôjdem ja sám podľa toho, kde chcem ísť. A toto dosť využívam do dnešného dňa. Hovorí sa, že človek si zvykne aj na šibenicu. My sme si vtedy zvykli na kadečo, ale teraz zase sme si zvykli už na to dobré a veľmi nerád by som si zvykal na to, čo bolo. Zrejme by to skončilo tak, že všetci odídeme, lebo vtedy tí, čo neodišli, tak tvrdo ľutovali. Ja chápem, že štát musí regulovať mnohé veci, ale prosím, nechajte nám voľbu. Nie som ovca, lebo ovce žijú v stáde. Ja som človek, mám vlastný rozum a chcem sa sám rozhodnúť. Nedajte si vziať právo na výber zdravotnej poisťovne.